hre Loto boli vyžrebované tieto čísla. Prvý ťah 2, 4, 12, 24, 33, 48 a dodatkové číslo 13. Druhý ťah 2, 27, 34, 36, 45, 48 a dodatkové číslo 12. V hre Loto 5 z 35 boli vyžrebované tieto čísla. 11, 23, 26, 32, 35. V hre Joker bolo vyžrebované 6 číslie. V hre Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 čísliek. Na záver vám ponúkame informácie o výhrach.